Vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu o fascinujúcich bytostiach slovanskej mytológie. Dnes sa ponoríme do hĺbok riek, jazier a rybníkov, aby sme spoznali vodníka, tajomného vodného ducha. Vodník je jednou z najikonickejších postáv slovanského folklóru. Pre našich predkov nebol len mýtickou bytosťou, ale symbolom spojenia človeka s vodou, zdrojom života, ale aj miestom plným nebezpečenstva. Vodník bol často vnímaný ako strážca vody, ale aj ako bytosť, ktorá si vyžadovala rešpekt a opatrnosť. Kto je vodník? Vodník je vodný duch, ktorý obýva rieky, jazerá, rybníky a mokrade. Bol považovaný za ochrancu vodných plôch a ich obyvateľov. Ako aj za bytosť, ktorá strážila hranice medzi svetom ľudí a vodným kráľovstvom. Jeho správanie sa líšilo od regiónu k regiónu, no vo všeobecnosti bol vodník považovaný za rozporuplnú bytosť, niekedy priateľskú, inokedy pomstychtivú. Vodník je často zobrazovaný ako starší muž so zelenými vlasmi a bradou, rybacou kožou a očami, ktoré svietia v tme. Niekedy nosí klobúk a oblečenie zdobené riasami alebo mušľami. V niektorých opisoch má rybí chvost alebo plávacie blany na rukách a nohách. Jeho hlas je hlboký a pripomína šum vody alebo vzdialený hukot vodopádu. Povaha a správanie vodníka. Vodník nebol jednoznačne zlý ani dobrý. Jeho povaha závisela od toho, ako sa k nemu ľudia správali. Ak niekto prejavil rešpekt voči vode a vodníkovi, bol k nemu priateľský a mohol mu dokonca pomôcť. Ak však ľudia znečisťovali jeho vodu alebo ho urazili, dokázal byť krutý a nebezpečný. Priateľská stránka vodníka. Vodník ochraňoval rybárov a tých, ktorí udržiavali vodu čistú a rešpektovali jej obyvateľov. Mohol pomáhať ľuďom, ak ho požiadali o priazeň, napríklad pri love rýb alebo prechode cez rieku. V niektorých príbehoch bol vodník priateľom detí a učil ich tajomstvám vody, ako plávať alebo poznávať rastliny a zvieratá. Pomstychtivá stránka vodníka, ak bol urazený alebo jeho voda znečistená. Mohol stiahnuť ľudí pod hladinu. Vodník bol známy tým, že zbieral duše utopených ľudí, ktoré uväzňoval v nádobách, ako sú hrnčeky alebo džbány. V niektorých príbehoch dokázal spôsobiť povodne, ak bol nahnevaný. Vodník a jeho miesto v slovanskom folklóre. Vodník bol považovaný za ochrancu prírody a rovnováhy vo vode. V očiach našich predkov bola voda posvätným prvkom, ktorý spájal život a smrť. Vodník symbolizoval túto dualitu, bol ochrancom, ale aj pripomienkou, že príroda je silná a nesmieme ju podceňovať. V mnohých slovanských kultúrach sa verilo, že vodník má vlastné vodné kráľovstvo, ktoré je plné pokladov a krásnych scenérií. Niekedy bol vnímaný ako samotár, inokedy ako súčasť širšej komunity vodných bytostí, ako sú rusalky alebo vodné víly. Mýty a legendy o vodníkovi. Mýtus o vodníkovi a rybárovi. Jeden z najznámejších príbehov hovorí o rybárovi, ktorý každý deň hádzal časť svojho úlovku späť do rieky ako dar pre vodníka. Raz počas búrky sa rybár ocitol vo vode a vodník ho zachránil, pretože mu bol vďačný za jeho úctu. Príbeh o vodníkovi a dušiach. V niektorých príbehoch sa verilo, že vodník zbieral duše ľudí, ktorí sa utopili v jeho vode. Tieto duše uchovával vo svojom podvodnom kráľovstve, kde ich chránil pred zlými duchmi. Ak však niekto našiel odvahu a požiadal vodníka o prepustenie duše, často to vodník splnil, ak bol požiadaný s rešpektom. Vodník a dievča z dediny. Podľa niektorých legend sa vodník zamiloval do dievčaťa z dediny a snažil sa ju prilákať do svojho podvodného kráľovstva. Dievča ho odmietlo a on na znak lásky ochraňoval jej rodinu pred povodňami a nešťastím. Rituály spojené s vodníkom. Naši predkovia vykonávali rôzne rituály, aby si zabezpečili priazeň vodníka a ochránili sa pred jeho hnevom. Medzi najčastejšie patrili ponúkanie obetí pred rybolovom alebo prechodom cez rieku sa do vody hádzali obetné dary, ako sú chlieb, mince alebo kvety, aby sa vodník upokojil, ochranné kúzla, deti sa učili špeciálne ochranné modlitby alebo zaklínadlá, ktoré mali odplašiť vodníka, ak by sa pokúsil niekoho vtiahnuť pod hladinu. Čistenie vody. Vodník si vážil čistotu, preto boli dediny povzbudzované, aby neznečisťovali rieky a rybníky.
Tento zvyk pomáhal udržiavať vodu čistú nielen z duchovného, ale aj z praktického hľadiska. Vodník v modernom svete, hoci sa dnes na vodníka často pozerá ako na postavu z rozprávok, jeho odkaz pretrváva v kultúre a tradíciách. Vodník je populárnou postavou v literatúre, divadle a filme. Často symbolizuje ekologické posolstvo, ochranu vody a prírody. Vodník je fascinujúcou bytosťou, ktorá zosobňuje silu vody a jej vplyv na život ľudí. Jeho príbeh je pripomienkou toho, že príroda si zaslúži rešpekt a starostlivosť. Dúfame, že ste si užili dnešnú epizódu a že vás vodníkov svet zaujal. Ďakujeme, že ste nás počúvali a dovidenia pri ďalšej epizóde.